Takže naposledy sme hovorili o sebadôvere a sebaúcte. Sebaúcte ako takom kľúčovom presvedčení o tom, že sme dobrí, že naše jadro je dobré. Mnohí ľudia si sebaúctu kupujú tým, čo robia. Nie tým, že sú, a nikdy nezažijú ten očistný pocit, že sú dobrí len preto, že sú. Nie preto, čo robia, čo produkujú. Takíto ľudia, ktorí si kupujú sebaúctu, sa snažia vyhovieť druhým a toto im dáva pocit, že niečo znamenajú. A v tomto prípade treba zľaviť z tých veľkých požiadaviek na seba, ktoré sme si navliekli alebo ktoré nám život navliekol.